Teraz je dôležité, aby ste si zladili váš projektový tím. O čo ide? Váš projektový tím sa skladá z ľudí z rôznych oddelení. Poďme sa na to pozrieť, ako si definovať pravidlá reálneho fungovania. Najskôr sa pozrieme, aký je rozdiel medzi štandardnou líniovou štruktúrou a štruktúrou projektového riadenia. Toto je líniová štruktúra. Je to klasika. Generálny riaditeľ, vedúci jednotlivých oddelení a v rámci vedúcich jednotlivých oddelení sú jednotlivé týmy. Väčšinou je to oveľa jednoduchšie byť súčasťou nejakého oddelenia, pretože úlohy, na ktorých pracujeme, sú väčšinou štandardné, rutinné, každý má svoj popis práce a vieme, čo máme očakávať. Opačná situácia je na projekte. Projekt je tzv. Dočasná štruktúra. Čo znamená dočasná štruktúra? Že my máme ľudí na projekte vyťahnutých z línie. To znamená, ako sme spomínali v pláne zdrojov, my si tých ľudí musíme vypýtať z oddelenia a musíme si dohodnúť pravidlá fungovania. Či ich máme na full time, to znamená na plný a celý čas, alebo ich máme k dispozícii len na istý čas dňa alebo istý čas týždňa. Robia tí ľudia na projekte 10%, 20%, 30%. Kto je ich priamy nadriadený? Je ich priamy nadriadený stále líniový vedúci? Alebo odchádzajú zo svojej pozície a ich priamy nadriadený sa stáva projektový manažér? Toto sú pravidlá, ktoré treba jasne definovať. Častokrát sa na projektoch stáva, že človek odíde z líniovej štruktúry na projekte a bojí sa, že sa nebude mať kam vrátiť. To je ten problém, keď dopredu nedefinujeme pravidlá a očakávania aj účastníka, aj člena tímu a zároveň aj projektového manažéra, ktorý sa musí dohodnúť s líniovým manažérom. Celé toto musí riadiť top management. To znamená, úlohou top managementu je vytvoriť také podmienky pre realizáciu projektov, aby projektový manažér mal dostatočnú akceptáciu. Častokrát sa stáva, že projektový manažér je vyťahnutý z tímu a nie je na úrovni manažérov a práve preto nemá dostatočnú akceptáciu. Takže na začiatku projektu je veľmi dôležitá kľúčová podpora vedenia firmy. To si povieme za chvíľočku, akým spôsobom vedenie vtiahnuť do realizácie projektu. Aké pozície sú v rámci projektu? Určite člen tímu, projektový manažér, môžeme mať nejakého projektového experta, kouča alebo špecialistu. Ku každej tejto pozícii alebo role na projekte sú definované zodpovednosti, právomoci, predpoklady a samozrejme požadovaná autorita. Čím lepšie ľuďom vysvetlíme, aká je ich úloha, zodpovednosť a právomoc na projekte, tým lepšie v budúcnosti budeme fungovať. Čo sa stáva na projekte? Príde nám špecialista na projekt, ktorý je projektový expert. Častokrát sa stáva, že preberie zodpovednosť s klientom alebo preberie vzťah tým a preto, že nevie, že jeho úloha je pripravovať materiály, podporiť ľudí, vyškoliť ľudí, a on prebere zodpovednosť tým, že zrazu jeho pozícia je vyššia ako projektový manažer. Ale keď on odíde, máme problém. Pretože klient si môže vyžadovať stále, že chce tohoto špeciálneho, drahého a kvalitného človeka. Čiže my mu musíme dopredu dať vedieť, toto je tvoja úloha, to sú tvoje právomoci a zodpovednosti. Ja ako projektový manažer som stále ten, ktorý vystupuje voči klientovi. Čiže je veľmi dôležité dohodnúť si tieto veci na začiatku projektu. Je dôležité na začiatku vtiahnuť jednotlivých členov tímu do tohoto procesu, aby sme to nerobili ako projektoví manažeri z kancelárie, ale aby sme sa s ľuďmi dohodli. Tým bude ich angažovanosť na projekte o mnoho vyššia. Veľmi dobrý nástroj, ktorý nám vie v tomto pomôcť, je RACI Matica, ktorá sumarizuje všetky úlohy na projekte a zároveň sumarizuje jednotlivých členov tímu, kde na tomto obrázku krásne vidíme. V hornom riadku máme členov tímu, pozície a v stĺpci máme vymenované úlohy alebo činnosti, ktoré musíme na projekte urobiť. Jednotlivé písmenka R, A, C, I sú z anglických skratiek odvodené slovo responsible. Znamená, že úlohu vykonávam, že som za danú úlohu zodpovedný. Ačko znamená zo slova accountable, že som zodpovedný za nielen výkon tej činnosti, ale ako náhle nastane nejaká
problematická činnosť alebo nejasnosť alebo problém, som vrcholne zodpovedný. Ja som ten, kto rieši tú situáciu. Na projektoch projektový manažer je vždycky Ačko alebo accountable. Cčko znamená, že odvedené od slova consulted alebo consulting, že sa s tým človekom radíme. Dáva nám radu a pomáha nám tú danú úlohu alebo pracovný balík riešiť. Ičko dostáva ten človek na danú úlohu, ktorý len nám zabezpečí to, že mu pošleme informáciu a je informovaný o danom stave. Ako to funguje? V Hradci Matici, ako som spomínal, hore máme členov tímu, dole máme vymenované jednotlivé pracovné činnosti. Každá pracovná činnosť má prideleného zodpovedného človeka, ktorý ju rieši a podľa toho, aká je jeho úloha, priradujeme Ačko, Rko, Cčko alebo Ičko. Hradci Matica je veľmi praktická aj pri používaní nielen na projektoch, ale aj pri reálnom líniovom riadení, kde sú vlastne opakujúce sa činnosti, kde si zadefinujeme, kto danú činnosť robí. Má to veľkú výhodu, lebo každý v tíme vie, kto je za čo zodpovedný a keď niečo nie je hotové, vieme, na koho sa obrátiť. Zároveň vieme, či dané činnosti máme pokryté, či náhodou nám nechýba zastupiteľnosť v prípade, že nám niekto ochorie. Takže Hradci Matica nám vie veľmi dobre pomôcť v riadení tímu. Všetky tieto veci súvisiace s riadením tímu sú veľmi dôležité a venujeme im na začiatok adekvátnu prioritu a čas. Ale, ako som spomínal, vtiahneme do procesu ľudí.